Ja by som na tomto mieste veľmi rád odkázal súčasnej politickej scéne, že vám gratulujeme, dosiahli ste, čo ste chceli, dosiahli ste, že občania stratili chuť podieľať sa na správe verejných vecí, dosiahli ste, že ste občiansku spoločnosť rozdelili do táborov, že ste nás nechali sa medzi sebou navzájom hádať a navyše sa vás ešte aj zastávame. Manipulujete s nami metodami, za ktoré by sa nehanbila žiadna tajná služba diktatorského režimu na svete. A my sme sa poučili a začneme používať sofistikované metódy aj my. Najbližšie dni ponúkneme všetkým občanom, organizátorom protestov, ale aj všetkým politickým subjektom, ktoré to myslia s očistou spoločnosti úprimne, moderné, transparentné a všetkým dostupné nástroje, aby sme spojili sily a znásobili náš spoločný tlak na tento infikovaný režim. Budeme prví, ktorí sa vzdajú kandidatúry v týchto nelegitímnych voľbách, ak nám ostatné politické subjekty dajú prísľub nových parlamentných volieb a odtajnenia všetkých spisov, a nie len tých známych z kauzy Gorila, na ktoré padá dôvodné podozrenie, že obsahujú informácie o vlastizrade a osobách páchajúcich ťažkú ekonomickú kriminalitu. Žiadame postúpenie materiálov z poznatkového fondu Slovenskej informačnej služby na Ústav pamäti národa, kde budú dostupné verejnosti k nahliadnutiu. A žiadame nové voľby, očistené od kriminálnikov a s novými pravidlami. Odovzdávam slovo Martinovi.